14 hodín 49 minút. Naturáčikovia dnes zaútočili na Košice. Už od pondelka chodia naturáčikovia paradajky s kukuričkami po Slovensku, hľadajú najkrajšiu materskú škôlku zo všetkých, ktoré sa zapojili do súťaže značky Vitana Natur. Na to, aby vyhrali niektorú z fantastických cien, musia škôlkári splniť rôzne veselé úlohy. Samozrejme, všetky úlohy majú niečo spoločné so zdravou zeleninkou. Včera sme sa pozreli na západ, no a dnes zavítame opäť na východné Slovensko. Ako som už vravel, do materskej školy na Nešporovej ulici v Košiciach. Tam chodí aj malý škôlkár Denisko Šéfer, ktorý prezradil, čo sa dnes u nich doma bude diať. Dneska budeme vystupovať vystúpenie. Budeme variť polievku. My budeme v tej polievke. Budeme zeleniny. Ide tam mrkva, aj hrašok, kukurica, aj paradajka, aj zemiak. Dobre, všetko tam bolo, mrkva, hrašok, paradajka, kukurica, zemiak, všetko je. V Košiciach okrem iného sa mali deti naučiť aj súťažnú básničku. Tu je dôkaz, že aj ju vedia, opäť Denisko. Várim polievočku pre ocka i pre mamičku. Várim polievočku a ja si z nej dám mrkva, hrašok, zeleninka, po nej sa nám dobre špinka. Ňam, polievočka, chutná je a fajn. To bola dokonca zhudobnená básnička, takže sme ešte o krok ďalej. Malý Mozart. Až 120 materských škôl navštívia naturáčikovia do 6. mája, no a 16. mája potom spoznáme absolútneho víťaza, teda škôlku, ktorá bude mať najviac hlasov, tá získa profideckú kuchynku. Ostatní majú možnosť vyhrať interaktívne tabule alebo, čo je super, edukatívne sady zeleniniek. Hlasovať môžete aj vy na Facebooku na stránke Chutne a Natur, kde nájdete všetky súťažné videá, alebo klikajte rovno na web na www.vitana.sk. Počuli ste o naturáčikových dobrodružstvách? Spoznávajte zeleninku s vašim škôlkárom a hlasujte v súťaži za vašu škôlku na Facebooku Chutne a Natur. Naturáčikové dobrodružstvá vám prináša Vitana Natur. Chuť plná prírody.